Až ostatnú nedeľu sa napokon uzavrela jarná časť Martinskej mestskej ligy malého futbalu, keď prebehol horúci súboj o prvé miesto v tabuľke medzi hráčmi Citronu a Bambariakmi. Obidve mužstvá mali rovnaký počet bodov, citronisti lepšie skóre a tak sa očakával zápas ako remeň. Spočiatku bola hra v celku vyrovnaná. Skóre otvárali Bambariaci, krátko na to citronisti všetko vrátili na začiatok. Pred koncom prvého polčasu sa na koňa opäť posadili Bambariaci a tento gól bol zrejme zlomový. V druhom dejstve už totiž mali žltočierni jasnú prevahu. Postupne si dláždili cestu za víťazstvom jarnej časti, ktorú zaknihovali výsledkom 5-1. Chceli sme mať prestávku na prvom mieste, takže áno, bolo to tak, že chceme vyhrať a mať náskok o 2 body a ideme do druhej polky s tým, že sme prví, ale zase s pokorou, že je pred nami ešte veľa zápasov, ale máme my, jak sa to vo svojich nohách, rukách. Bambariaci momentálne najlepšie mužstvo v Martine a suverénny. Taký je rozdiel medzi prvým a druhým, no. Obrovský. Vekový rozdiel sa nedá oklamať, my už sme takí starší, oni sú mladší a skoro všetci fotbalisti. Väčšina hrávala nielen tie nižšie, ale aj tie vyššie súťaže, aj ligu, dokonca aj ligu majstrov, takže tam to vidno, že ten rozdiel bol markantný. Ja si myslím, že veľký rešpekt pred nimi, lebo nakoľko majú vekový priemer, aký majú, takže a stále bojujú po tie popredné miesta, takže Citron je stálica v mestskej lige Martine, takže čo na to povedať. Vy ste mali trošku aj tú streleckú smolu, nedarilo sa tak, ako by sa malo? Keď vám chýba ten krok, ktorý nám dneska chýbal, tak samozrejme ten gól nedáme. Nie je to o šťastie, je to skôr o tom umení a dneska možno s iným súperom by sme tie góly dávali, ale s týmto súperom v podstate nám ten krok chýbal. Je pravdou, že citronisti, povedzme, že legendy Martinskej mestskej ligy malého futbalu sú srdciari zvyknutí vyhrávať, no rovnako tak sú na tom aj ambiciózni Bambariaci. V tomto zápase sa jednoznačne ukázala dravosť mladšieho celku, ktorá presiahla vyzretosť súpera, no obidve mužstvá si uvedomujú, že hoci sú na teraz karty rozdané, pred sebou ešte majú jesennú časť, ktorá by mala podľa rozpisu odštartovať 20. augusta. Nám sa to máli, ale tak dneska musíme skonštatovať, že už toto je realita, takže niekto je lepší ako my momentálne. Ale tak jeseň je pred vami už čo skoro, takže ešte stále netreba na tým lámať palicu? Tak jasné, ale tak my si chceme zahrať, hlavne títo starší, čo sme. Citrón je mužstvo zložené zo starých harcovníkov, ktorí už hrajú vyše 30 rokov fotbal, takže to už môžu byť otcovia, dokonca niektorí aj dedovia. Bambariaci, Citrón, Zelko, aj ostatné týmy, máme sa na čo tešiť na jeseň? Určite áno a myslím si, že to bude ešte zaujímavé do konca sezóny, že kto z koho.